Tak ešte raz dobrý deň, všetkých vás vítam na dnešnej prednáške a následnej diskusii na tému materiálneho jadra ústavy v aplikačnej praxi. Máme na mysli materiálne jadro ústavy Slovenskej republiky, ale budeme sa, predpokladám, následne rozprávať aj o materiálnom jadre ústav vo všeobecnosti. Ide o prednášku a diskusiu, ktorú organizuje Paneurópska vysoká škola, je Fakulta práva v spolupráci s Ferenc Mádl inštitútom komparatívneho práva. A všetkých vás srdečne vítam, prajem veľa chutí do diskusie a veľa podnetov. Tie osobitne vítame zo strany pána prodekana, docenta doktora Borisa Baloga. Pán prodekant, nech sa páči, máte slovo. Ďakujem za slovo, pani dekanka. Dúfam, že ma bude dobre počuť. Tá úvodná prezentácia moja k tejto téme je venovaná alebo je zameraná práve na materiálne jadro ústavy v aplikačnej praxi, preto, lebo tá konštrukcia materiálneho jadra ústavy, ktorá je zaujímavá aj sama o sebe a má obrovský, široký teoretický záber skúmania, nadobudla v podmienkach Slovenskej republiky a v ústavnom vývoji Slovenskej republiky od jej vzniku v roku 1993 taký veľmi zaujímavý vývoj, ktorý bol daný tým, aké historické udalosti sme odvtedy prežili a ako sa tieto udalosti podpisovali nad formovaním ústavného systému a takisto ako materiálne jadro do týchto udalostí vstupovalo a podpisovalo sa práve nad tým, že ako sa tie udalosti ústavne vyriešili. A dneska už naozaj môžeme s odstupom obrovského času viac ako jednej generácie na niektoré udalosti z 90. rokov pozerať. Ja som nazval tento slajd, že úvod od konca, a to práve preto, lebo chcem začať hovoriť najprv o tom, čo sa udialo 1. januára 2021, kedy nadobudla účinnosť novela alebo časť ustanovení novely ústavy 422/2020. A okrem iného, touto novelou sa do ústavy, do článku 125 odsek 4, dostala aj veta, podľa ktorej ústavný súd nerozhoduje ani o súlade ústavného zákona s ústavou. Táto veta je veľmi zvláštna. Táto veta napovedá niečo také, ako keby ústavný súd do 1. januára 2021 tu bežne rozhodoval o súlade ústavného zákona s ústavou a ako keby ústavodárca potreboval túto situáciu nejako vyriešiť. Táto veta je zvláštna aj tým, že ona už tak trošku predznačuje to, o čom budem hovoriť aj ďalej. Ona tak trošku predznačuje to, aký celkový vzťah má ten, kto tú ústavu tvorí, čo je v podmienkach ústavného systému Slovenskej republiky Národná rada, aký vzťah má k samotnej ústave a inak aký aj vzťah má k ústavnému súdu, pretože táto veta sa dostala do ústavy Slovenskej republiky ako pozmeňujúci návrh v Národnej rade. Nebola úplne až tak v tom návrhu, ktorý prechádzal riadnym pripomienkovým konaním a nebolo možné sa k nej vyjadriť. Ona vstúpila do ústavy a zatiaľ ani nejakú veľkú reakciu nevyvolala. Ja som zaregistroval dva publikačné výstupy a zatiaľ na túto vetu, ale asi ste zaregistrovali, alebo možno viete, že bola táto veta napadnutá na ústavnom súde. To znamená, ústavný súd bude teraz stojí teraz pred situáciou, že bude rozhodovať o súlade s ústavou tej vety, ktorá hovorí, že on o súlade s ústavou rozhodovať nemá. K tomu ešte poviem jednu poznámku. Táto veta do tej ústavy prirodzene nebola vložená len tak náhodou, ale mala nejaký vývoj, alebo ten vývoj k tejto vete smeroval. Ja tu píšem aj jednu poznámku, že ide o veľmi, veľmi výnimočnú a ojedinelú úpravu ústav, ktoré nejako regulujú to, či ten ústavný súd môže posudzovať ústavné zákony a ich súlad s ústavou je naozaj veľmi, veľmi málo. A máme tu napríklad tureckú ústavu, ktorá hovorí, že ústavný súd môže posudzovať formálnu stránku ústavných zákonov. A potom je taký zvláštny prípad v Indii, ktorý najprv povedal, že ústava vyslovene povedala, že vlastne vylúčila
posudzovanie zmeny ústavy z pôsobnosti najvyššieho súdu, ale tu sa stala taká zaujímavá vlastne vec, že indický najvyšší súd povedal, že toto ustanovenie je protiústavné. To znamená, to trošku nám pripomína tú situáciu v Slovenskej republike, keď bude musieť ústavný súd v nejakom čase, ešte o tej veci nerozhodol, ale bude musieť ústavný súd sa vysporiadať s tým, že ako sa postaví k tomu, že má posúdiť, či je v súlade s ústavou to, že nemôže posudzovať súlad s ústavou vo vzťahu k ústavným zákonom. Ale to necháme na ňo a on nejakým spôsobom rozhodne a potom sa ako doktrína s tým vysporiadame alebo k tomu vyjadríme. Čo je pre nás ale významnejšie, že čo vlastne viedlo Národnú radu, že doplnila takúto vetu do ústavy Slovenskej republiky. Čo tým chcela povedať, prečo to urobila, ale najmä aký význam má táto veta, pretože môže ísť o obyčajnú takú jednoduchú, nie dlhú vetu, ktorá ale má obrovský obsah, obrovský význam a bohužiaľ aj môže mať potenciálne, ona je v tej ústave zatiaľ krátko, ale potenciálne môže mať aj vážne dopady na ústavný systém Slovenskej republiky. Možno budem veľmi prísny pri hodnotení tej vety a možno, že aj v následnej diskusii niekto z vás bude prezentovať iný názor, ale ja musím povedať za seba a za moje vnímanie a chápanie ústavného systému Slovenskej republiky v kontexte jeho vývoja od vzniku Slovenskej republiky, že je toto vyjadrenie návratu a chcem naozaj zdôrazniť to slovo návratu Národnej rady k takému bezhodnotovému formalizmu v chápaní s ústavou. To znamená, že Národná rada sa vrátila niekde k takým tým svojim koreňom v 90. rokoch, keď ona od začiatku chápala ústavu ako dokument, s ktorým môže nakladať podľa svojej ľubovoľnej predstavy, prirodzene rámcovanej potrebou dosiahnutia ústavnej väčšiny, aspoň 90 poslancov Národnej rady. Ale v zásade, ak sa takáto ústavodárna generácia momentálne vytvorí, to znamená, nájde sa akýkoľvek momentálny zhluk 90 poslancov, tí môžu tú ústavu akokoľvek zmeniť bez ohľadu na obsah, pretože dôležitá je tá forma, že bola nájdená zhoda aspoň 90 poslancov Národnej rady. Toto je taký ten formálny, formalistický prístup k ústave. Národná rada sa ho veľmi dlho držala. Ja poviem aj nejaké príklady z minulosti, aby to nebolo, že som veľmi nespravodlivý voči nej. A tá posledná poznámka hovorí o tom, že v určitom momente v tom roku 2017, a o tých udalostiach tiež o chvíľu poviem, sa Národná rada priklonila k hodnotovému chápaniu ústavy. Bol taký svetlý moment, ale bohužiaľ to priklonenie k tomu hodnotovému chápaniu ústavy, k obsahu ústavy a trošku utesnenia alebo vytesnenia tej formy, to znova v roku 2020 prekonala Národná rada a vrátila sa k formálnemu chápaniu ústavy. Prečo je hovoriť o materiálnom jadre také významné v ústavných podmienkach Slovenskej republiky a čo bolo vlastne takým momentom, ktorý naozaj, že od začiatku hnal všetky úvahy, alebo poháňal, pardon, všetky úvahy o materiálnom jadre ústavy v Slovenskej republike dopredu a okolo čoho sa všetky tieto úvahy od začiatku krútili a ktorá udalosť nakoniec aj naozaj dala to obrovské sformovanie myšlienky materiálneho jadra ústavy. To bola udalosť tá, že v roku 1998 boli vydané amnestie vtedajšieho zastupujúceho prezidenta Vladimíra Mečiara, jednak na skutky týkajúce sa zavlečenia mladého Kováča do Rakúska, ale aj so zmareným referendom. A tieto udalosti a naozaj, že traumatizovali spoločnosť alebo slovenskú spoločnosť dlhé roky. A od roku 1999, keď Ústavný súd povedal, že prezident nie je oprávnený amnestiu zrušiť, že Ústava Slovenskej republiky mu priznáva len oprávnenie amnestiu
Udeliť, ale už nie ju zrušiť. Od roku 1999 sa stále hľadalo riešenie, ako sa s týmito amnestiami vysporiadať. Ako v podmienkach demokratického a právneho štátu, ktorý má nejakú ústavu, ako sa vysporiadať ústavným spôsobom s amnestiami. To riešenie, ktoré sa ponúkalo, to riešenie, ktoré od začiatku bolo na stole, bolo riešenie, že môže tak urobiť Národná rada ústavným zákonom. Vznikla myšlienka pred možno viac ako 15 rokmi a aj viacej ako 15 rokmi, že ak tak nemôže urobiť prezident, pretože takéto oprávnenie mu ústava nepriznáva, môže tak urobiť Národná rada. Vznikla taká myšlienka, že Národná rada môže vlastne ústavným zákonom, na ktorom sa uznesie aspoň 90 poslancov Národnej rady, urobiť čokoľvek. Napríklad zrušiť amnestie, ktoré celá spoločnosť chápala ako extrémne nespravodlivý zásah do skutkov, ktoré jednoducho nemali čo robiť v štáte, modernom, európskom, civilizovanom štáte 20. alebo 21. storočia. S tým ale bola nastolená jedna zásadná otázka. A inak s tou otázkou sa stretávame dodnes. A osobitne po tej zmene ústavy, po 1. januári 2021, tá otázka je zase na stole. Môže Národná rada prijať akýkoľvek ústavný zákon? Môže Národná rada ústavným zákonom uzákoniť, prijať úplne čokoľvek z obsahového hľadiska? Dôležité je, že sa nájde zhoda aspoň 90 poslancov, alebo je nejakým spôsobom obmedzená. A to formálne obmedzenie 90 hlasov nie je významné, ak si pozriete, koľkokrát bola menená ústava, koľko všelijakých ústavných zákonov Národná rada prijala, tak zistíte, že tých 90 hlasov nie je nejaká významná prekážka. Vôbec nie. To znamená, ak tam nie je nejaká silná formálna prekážka, a v našej ústave nie je, či tam je nejaká vecná, nejaká materiálna, nejaká obsahová prekážka, alebo naopak, možno nie je. Možno nie je. Ale ak nie je, tak to znamená, že Národná rada je všemocná. Ja to tu aj píšem, to slovo všemocná, ako omnipotentná, všemocná. Ona môže potom vlastne tým ústavným zákonom urobiť čokoľvek. Ona môže potom čokoľvek v tej ústave zmeniť akokoľvek. Nie je viazaná tým, čo je tam napísané. Nie je viazaná ničím. Všetko v ústave môže byť akokoľvek zmenené. Ak vychádzame z toho, že žiadne vnútorné, žiadne obsahové, žiadne materiálne obmedzenie ten parlament nemá. Ak pripustíme, že neexistuje žiadna ústavná úprava zrušenia amnestie, alebo teda v tom čase, napríklad v tom roku 2006 sa začali objavovať prvé tie akademické názory, ktoré toto analyzovali. Ak pripustíme, že v tom čase neexistovala takáto úprava, ale Národná rada by si sama prisvojila právomoc ústavným zákonom to urobiť, lebo by povedala, že vlastne tým môže urobiť čokoľvek, no tak bohužiaľ musíme pripustiť, že potom žijeme v štáte, v ktorom môže Národná rada kedykoľvek, čokoľvek v tej ústave odstrániť. A aby sme sa nebavili iba teoreticky, keďže ja chcem hovoriť o použití toho materiálneho jadra v aplikačnej praxi, tak my tu máme na to aj reálne dôkazy, ako Národná rada naozaj k tomuto svojmu oprávneniu pristupovala a ako Národná rada tú ústavodárnu právomoc svoju chápala. Národná rada prijala napríklad ústavný zákon 254/2006, o zriadení a činnosti výboru na preskúmavanie rozhodnutí MBU. Toto je notorický ústavný zákon, o ktorom za posledných 15 rokov už bolo popísaných toľko veľa článkov, že už dneska je aj ťažko niečo o tom ústavnom zákone napísať, pretože toto bol ten ústavný zákon, ktorý
spustil všetky tie teoretické a akademické úvahy na tému, či naozaj tá Národná rada môže prijať akýkoľvek ústavný zákon. A tá pointa, iba veľmi rýchlo ju vysvetlím, bola tá, že Národná rada prijala zákon, ktorým zriadila ten výbor na preskúmavanie rozhodnutí MBU. Ústavný súd zrušil tento zákon ako protiústavný z dôvodu zásahu do princípu delby moci, pretože išlo o to, že parlament preskúmával rozhodnutie správneho orgánu alebo orgánu výkonnej moci. Ústavný súd povedal v tom roku 2006, keď zrušoval ten zákon ako protiústavný, že ani parlament nemôže robiť čokoľvek a nemôže disponovať akýmikoľvek právomocami, lebo je to orgán zákonodárnej moci, ktorý nemôže vstupovať do správnych administratívnych konaní pred orgánom výkonnej moci, čo MBU je. Ale Národná rada zareagovala tak, že ten zákon, o ktorom existovalo jasné rozhodnutie Ústavného súdu, že je protiústavný, prijala ako ústavný zákon. To znamená, formou prebila ten obsah. Protiústavný obsah zabalila do ústavnej formy. A vtedy zablikala kontrolka významnej časti aj vtedy akademickej obce na Slovensku z oblasti ústavného práva a teórie práva, že môže toto naozaj tá Národná rada urobiť? Môže tým pláštikom ústavného zákona len vďaka 90 hlasom prikryť obsah, ktorý je protiústavný, pretože ak sa bavíme o tom, že či je v rozpore s ústavou nejaké ustanovenie, na to môžeme mať x5 názorov, je to iná situácia, ako keď tu máme nález ústavného súdu, ktorý jasne povedal, že tá zmena zákona o MBU bola protiústavná. Národná rada to prikryla pláštikom ústavného zákona. A tým ale nastala veľmi komplikovaná situácia pre tých, ktorí obhajovali zrušenie amnestii ústavným zákonom. Pretože ak aj existovala nejaká zhoda na tom, že tie amnestie treba zrušiť, že treba s nimi niečo urobiť, treba tých páchateľov potrestať, a ja osobne s tým tiež súhlasím. A povedzme, že existovalo to presvedčenie, že tak urobme to ústavným zákonom, a keď existoval nejaký názor, že ale pozor, veď keď pripustíme parlamentu, že toto môže urobiť, tak potom môže urobiť čokoľvek, tak od toho roku 2006 už tá obava nebola teoretická, ona bola praktická. Tam Národná rada jasne ukázala, že áno, ona si je vedomá toho a chápe svoju ústavodarnú moc tak, že môže prijať akýkoľvek ústavný zákon. Nie je ničím obmedzená obsahovo. A to postavilo aj tých, ktorí obhajovali tú konštrukciu ústavného zákona o zrušení amnestii do veľmi ťažkej situácii, lebo cítili, že naozaj argumentujú niečím, kde už bohužiaľ to riziko zneužitia bolo nielen tak teoreticky opisované doktrínou ústavného práva, ale sa aj stalo. V roku 2017, pardon, ja by som ešte možno ešte by som trošku preskočil tie slajdy, pretože išiel by som do roku 2014. V roku 2014 sa zase stalo čo? Národná rada prijala ústavný zákon 141, 2014 novela ústavy. To nie je tak ďaleko, to znamená, ak si niekto nespomína na to, čo bolo v roku 2006, tak to, čo bolo v roku 2014, je už také nám trošku bližšie, a časovo myslím. A čo sa stalo vtedy? A ústava sa zmenila a bolo to zobchodované. Hej, bolo to zobchodované. Časť poslancov chcela doplniť do ústavy to, že manželstvo je zväzok muža a ženy, nemali na to dosť hlasov. A časť poslancová vláda chcela doplniť do ústavy preskúmávanie bezpečnostnej spoľahlivosti poslancov, pardon, sudcov cez Národný bezpečnostný úrad. A nemali na to dosť hlasov. No tak sa urobili dohodu, a dohodli sa, že obidve tie zmeny boli v ústave schválené.
Prečo to bolo pokračovanie formalizmu? Teda jednak to bolo vyjadrenie toho, tá novela bola čistý kšeft, naozaj sa dve skupiny, ktoré nemali dosť hlasov, dohodli, že budú podporené obidve veci a potom to prešlo. Tie veci spolu nejako nesúviseli, ale teda v tej novele ústavy prešli. Ale prečo hovorím o pokračovaní formalizmu? Lebo to bol druhý prípad, kedy Národná rada schvaľovala ústavný zákon s vedomím, že schvaľuje vec, ktorá je protiústavná, pretože previerky kandidátov na sudcov cez MBU už predtým boli schválené v zákone. Ten zákon neobstál na ústavnom súde. Ústavný súd povedal zase to isté, že MBU je orgán výkonnej moci, sudcovia sú v súdnej moci a je to porušenie dielby moci, že nemôže do toho procesu vstupovať do procesu, myslím, menovania sudcov súdov, vstupovať MBU ako orgán výkonnej moci s tak silným postavením od rozhodnutia, ktorého fakticky záviselo to, či ten kandidát bude alebo nebude vymenovaný. Takže tá úprava zákonná, ktorá vťahovala MBU do toho procesu, na ústavnom súde neobstála. A teraz vláda, lebo táto myšlienka išla spod vlády, išla z vlády, urobila ešte jeden perfídny krok. Urobila jeden taký úplne, že zákerný krok, že kým ten výbor pre MBU bol zriadený takým nejakým samostatným, prapodivným ústavným zákonom, aspoň nám to nevstúplo do samotnej ústavy. Tu išla vláda priamou zmenou ústavy. To znamená, priamo ten text zakomponovala do ústavy. Text, o ktorom už predtým bolo jasné, že je protiústavný, lebo to ústavný súd povedal, že ten zásah MBU do menovania sudcov je jednoducho protiústavný. Ak trošku sledujete tie české pomery a české reálie, tak ste možno zaznamenali v roku 2009 veľkú vec v ústavnom práve, takzvanú kauzu Melčák. Rozhodnutie Ústavného súdu Českej republiky o tom, že ústavný zákon o skrátení volebného obdobia poslaneckej snemovne je protiústavný. A celá tá konštrukcia okrem iného bola postavená aj na tom, že ide o samostatný účelový ústavný zákon, prijatie ktorého ústava nepredpokladá. Taký bol aj ten ústavný zákon 254 z roku 2006 o tom výbore MBU. Vláda vychádzala z toho, že ak Český ústavný súd povedal, že nejaký takýto účelový ad hoc ústavný zákon stojací popri ústave je protiústavný, no tak priama novela ústavy nemôže byť protiústavná, pretože to je iný typ ústavného zákona, ktorý sa stáva priamo súčasťou textu ústavy. A potom by už ústavný súd nehovoril o tom, že nejaký tam ad hoc popri ústave stojací ústavný zákon je protiústavný, ale že samotná ústava je protiústavná, čo by bolo asi naozaj silná káva. A s týmto zlým úmyslom, a ja možno, že to tak nevnímate, ale ja to tak vnímam, že s týmto zlým úmyslom aj vláda to iniciovala v tom roku 2014 a Národná rada to schválila. Čo sa ale stalo v roku 2017, a ten rok 2017 bol taký svetlý moment v tom vývoji slovenskej ústavy z hľadiska jej materiálneho jadra, našlo sa riešenie pre zrušenie amnestií. A nešlo o ich zrušenie ústavným zákonom, ale Národná rada v novele ústavy 71/2017 vytvorila konštrukciu, že rozhodne o tom Národná rada uznesením, ktoré musí schváliť 3/5 všetkých poslancov a musí ho povinne preskúmať ústavný súd, pričom tou referenčnou základňou ústavného súdu na preskúmanie toho rozhodnutia o zrušení amnestií je, že to nemôže odporovať princípom demokratického a právneho štátu. To znamená, v roku 2017 ústavodarca priamo vložil do ústavy slova o princípoch demokratického a právneho štátu. On ich chápal vo vzťahu k zrušeniu amnestií. A nie sú tam upravené úplne tak, že všeobecne, pretože v článku 1 hovoríme o demokratickom a právnom štáte bez princípov, ale tu pri zrušovaní
amnestii a následne prieskume toho uznesenia Národnej rady o zrušení amnestii, hovoríme o princípoch demokratického a právneho štátu. A toto sa do ústavy dostalo takto vyjadrené, ale išiel tam ten krok 2, to znamená, že musel to povinne preskúmať ústavný súd. A ako tu píšem na tomto slajde, naplnila sa tá myšlienka, že ústavný súd nemal skúmať súlad alebo nesúlad toho zrušenia amnestie s ústavou. Pretože tam ten súlad bol daný tým, že ústava na to vytvorila mechanizmus. Národná rada, uznesenie 90 hlasov, to sú také formálne veci, čo sa dajú preskúmať za 2 minúty. Ústavný súd mal skúmať vecne to zrušenie tých amnestií, pričom jeho referenčným základom nebola samotná ústava, ale princípy demokratického a právneho štátu. A tie princípy demokratického a právneho štátu teda musel samotný ústavný súd vymedziť. Dávam do pozornosti to rozhodnutie ústavného súdu PLUS 7/2017. Ja myslím, že je aj dostatočne známe, a keď nie, tak tam ho dávam do pozornosti, pretože toto rozhodnutie ústavného súdu v tom materiálnom jadre ústavy urobilo obrovský krok dopredu. Práve to rozhodnutie ústavného súdu preskúmávalo uznesenie Národnej rady o zrušení amnestii. A ústavný súd mal preskúmať práve ten vzťah alebo súlad s princípmi demokratického a právneho štátu. A teda on musel najprv tie princípy demokratického a právneho štátu vymedziť. Takže aby mu vôbec mohol skúmať to uznesenie Národnej rady, ktoré samo sa prirodzene odvolávalo na princípy demokratického a právneho štátu, aby odôvodnilo zrušenie amnestii, pretože samotné zrušenie amnestii je zásah do nejakých princípov demokratického a právneho štátu, napríklad delby moci, že do postavenia prezidenta vstupuje parlament, do právnej istoty. Lebo ak niekto žije 20 rokov v tom, že má amnestiu a zrazu ju nemá. Takže tam si bola vedomá aj Národná rada, že vstupuje do princípov právneho štátu, demokratického a právneho štátu, a zase odôvodňovala ona to svoje rozhodnutie inými princípmi demokratického a právneho štátu, najmä spravodlivosťou, ktorými vyvažovala ten vedomý zásah do iných princípov demokratického a právneho štátu, a nakoniec mal rozhodnúť ústavný súd o tom, že v akom vzťahu tie princípy sú, tie, ktoré sú porušené, a tie, v prospech ktorých sa takéto zrušenie robí, a že či náhodou teda jedny alebo druhé neprevažujú. Ústavný súd v tom rozhodnutí, ústavný súd v tom rozhodnutí PLUS 7/2017 sa rozsiahlo tým princípom demokratického a právneho štátu venoval a nakoniec tie princípy tam aj uviedol. To znamená, že bolo veľmi dobré to, že on využil to konanie o preskúmaní toho uznesenia o zrušení amnestii na to, aby neskúmal len utilitárne to, čo sa stalo v prípade zrušenia referenda alebo v prípade zavlečenia mladého Kováča do Rakúska, aké vlastne a následné amnestie, čo vlastne tam došlo k porušeniu napríklad zákazu zneužitia moci, zákazu porušenia princípu legality a podobne, tam tie princípy boli nepochybne porušené, ale ústavný súd to využil na to, aby podal taký širší svoj výklad o tom, že ako chápe tie princípy demokratického a právneho štátu, a hovorí tam práve o tom, že tie princípy demokratického a právneho štátu, ktoré on tam vypočítal, na stranách 107, 108 toho rozhodnutia sú tie princípy nakoniec uvedené, že tieto vytvárajú hodnotový základ Slovenskej republiky, a ten hodnotový základ Slovenskej republiky by sme mohli chápať ako implicitné materiálne jadro ústavy. Ono nemá charakter priamého ústavného vyjadrenia, to znamená, nemáme to priamo v ústave napísané, ale ústavný súd podal výklad tých princípov a súčasne vyjadril v tom rozhodnutí alebo v tom náleze vo veci preskúmania zrušovacieho uznesenia Národnej rady, že toto je hodnotový základ Slovenskej republiky. Jasná vec,
Ak si to potom budete čítať, tak zistíte, že on nechal otvorené dvere, pretože vychádzal zo stavu v roku 2017 a ústavný súd takisto tam povedal, že toto sa môže meniť. Ten výpočet nie je konečný. On ho síce nejako vyjadril, už to jadro nie je také, že úplne neznáme alebo také úplne zahmlené, je celkom významne už teraz jasné, ale jasná vec, že pokiaľ to nepovie vyslovene ústavodarca v ústave, aj ústavný súd môže v akejkoľvek inej veci toto prehodnotiť. Aký to malo význam zase v tej aplikačnej praxi? Ako sa spoja tieto dve veci, a tu sa dostávam vlastne už k tomu protiústavnému ústavnému zákonu, teda ako to materiálne jadro ústavy zafungovalo v praxi a ako sa tá situácia z roku 2014, to znamená situácia schválenia novely ústavy 141/2014, ktorá hovorila o tom, že kandidátov na sudcov, ale aj existujúcich sudcov, má súdna rada všetkých preveriť, a to na základe podkladov Národného bezpečnostného úradu, teda priamo to bolo v ústave takto napísané, versus to, že v roku 2017 výslovne doplnila do ústavy princípy demokratického a právneho štátu, ktoré ústavný súd aj zadefinoval. Čo z toho vyplynulo, alebo ako toto ústavný súd znova prakticky uchopil? On totiž stál pred otázkou, že mal posúdiť tú novelu ústavy 141 z roku 2014 v tej časti sudcov. V tej časti o tom, že manželstvo je zväzok muža a ženy, to na ústavnom súde nikto nenapadol. Na prvý pohľad sa mohlo zdať, že ústavný súd nemá o čom konať, pretože jemu ústava hovorí o tom, že skúma súlad zákona s ústavou a nie ústavného zákona s ústavou. To znamená, že ten formalizmus hovorila všetci, ktorí vnímali ústavu formálne alebo vnímajú dodnes aj v oblasti doktríny ústavného práva, od začiatku hovorili, že nemá tu ústavný súd o čom konať, lebo nemá spôsobilý predmet konania. Jednoducho, on nemôže ten ústavný zákon posudzovať, lebo na to nemá právomoc. Ústavný súd ale až tak úplne presvedčený o tom nebol, pretože ústavný súd vychádzal z toho, že on v tom roku 2017 predsa nejaký hodnotový základ Slovenskej republiky povedal. On povedal, že tu sú nejaké hodnoty, na ktorých je Slovenská republika postavená a ktoré definujú Slovenskú republiku. Ak sa k týmto hodnotám nebudeme hlásiť, tak potom nehovorme o Slovenskej republike ako o tomto štáte, ale vznikne tu nejaký nový štát, myslím materiálne, nie formálne. Tu vznikne nejaký nový štát, nejaká Slovenská republika, ktorá už nebude demokratická ani právna. Buď tie hodnoty raz tu máme, alebo ich proste nemáme. Ale ak ich zase tu raz máme, tak potom už pod dojmom týchto hodnot posudzujeme všetko. A preto ústavný súd urobil najprv prvý vážny krok, že prijal to na ďalšie konanie a už to vyvolalo také pozdvíženie. No a potom ústavný súd prirodzene veľmi dlho o tom rozhodoval, trvalo mu to rozhodovanie 5 rokov alebo trošku menej ako 5 rokov. Nebola to ľahká vec a nebolo veľmi ľahké sa k tomu dostať a bolo to jedno z takých najdlhšie sa rodiacich rozhodnutí ústavného súdu, kde on musel vlastne sa vysporiadať s tým, že ako uchopiť to, aby preskúmal ten ústavný zákon, ak by mal pocit, že naozaj tam bol zásah do tej hodnotovej podstaty štátu, pričom samotný ústavný súd musel od začiatku chápať aj to, že on sám sebe tiež nemôže zrazu bez výslovného textu ústavy priznať právomoc, ktorá by tiež mohla ten demokratický a právny charakter Slovenskej republiky ohroziť, pretože my tu máme nejaké ústavné orgány, ktoré sú nejakým spôsobom kreované, majú nejaké právomoci a ten systém dielby moci by mal spôsobiť alebo dosiahnuť aj to, aby ani ústavný súd zrazu sám sebe svojim extenzívnym výkladom
ústavy nepriznal takú právomoc, ktorá by mohla poprieť, povedzme, demokratický charakter Slovenskej republiky, že by, povedzme, vážnym spôsobom zasahoval do postavenia Národnej rady, ktorá reprezentuje princíp demokratickej legitimity občanmi, ktorí ju priamo volia. Tá situácia nebola jednoduchá a ústavný súd nakoniec, a to už je naozaj vec, ktorú asi vnímame všetci, lebo sa to stalo v januári 2019, rozhodol svojim nálezom vo veci PL 21/2014, kedy povedal, že tá novela ústavy v tej časti, ktorá sa týkala sudcov a ich preskúmavania, ich bezpečnostnej, sudcovskej spoľahlivosti a spôsobilosti cez MBU, že bola protiústavná. Nás až tak veľmi teraz tých sudcovia nemusia zaujímať, ale je veľmi dôležité to, že čo ústavný súd Slovenskej republiky tam povedal. Tie body 1, 2, 3 som tu ocitoval. Ústavný súd povedal, že ústava obsahuje implicitné materiálne jadro, to znamená, on rešpektuje, že to materiálne jadro nie je vyjadrené priamo v ústave, ale je implicitné, že základ tohto jadra tvoria princípy demokratického a právneho štátu. K tým princípom sa vyjadrilo rozsiahlo práve v tom rozhodnutí z roku 2017 o vzťahu k zrušeniu amnestii. Je tam aj princíp delby moci a nezávislosť súdnej moci, to už sa týkalo priamo tých sudcov. A teraz je veľmi dôležité, že tomuto materiálnemu jadru ústavy nemôžu odporovať ani ústavné zákony. A je v tomto prípade úplne jedno, či je to ústavný zákon, ktorý priamo novelizuje ústavu, alebo či je to ústavný zákon, ktorý je prijímaný popri ústave, pretože ústava Slovenskej republiky je polilegálna, teda ona znesie trošku tých ústavných zákonov stojacích popri ústave, a ich niekoľko máme, ale je úplne jedno, že aký je to ústavný zákon, nerobí ho to ani lepší, ani horší, ak je to priama novela ústavy, alebo nie je. A aj ústavné zákony možno pomeriavať vo vzťahu k nejakému referenčnému základu, ktorým je práve to materiálne jadro ústavy, implicitné, ale súčasne, ak povieme, že Ústava Slovenskej republiky má nejaké implicitné materiálne jadro a že dokonca ani ústavné zákony mu nemôžu odporovať, tak potom to musí mať nejakú koncovku. A to vlastne ústavný súd v tom bode 3 povedal to najcitlivejšie na celej tej veci, že ten, kto je oprávnený preskúmávať súlad alebo teda rozpor ústavného zákona práve s tým implicitným materiálnym jadrom ústavy je on, teda ústavný súd. Ústavný súd to vyvodil z článku 124 ústavy, to je takéto všeobecné ustanovenie o postavení ústavného súdu. Tam nikto v tom rozhodnutí, ak si ho aj budete čítať, dáva vám ho do pozornosti, pretože je to rozsiahlý text, kde ústavný súd podľa môjho názoru veľmi zodpovedným spôsobom odôvodňoval cestu k tomuto rozhodnutiu a vysporadoval sa tam so všetkými súvislostiami. Vrátane toho, že si nekládol vôbec ako keby alebo netajil sa tým, že si je vedomý toho, že tá právomoc jeho je len všeobecná z článku 124, ale vyslovil, že ak to nebude on, tak už potom to nemá kto iný byť. A keďže tu máme nejaké materiálne jadro, síce implicitné, ale už predsa len uchopiteľné v tých princípoch demokratického a právneho štátu z toho rozhodnutia PL 7/2017 o zrušení amnestii, vieme ten ústavný zákon s ním pomeriavať a pre prípad rozporu ústavný súd ako ultima ratio, ako ten posledný, kto vie do tejto veci vstúpiť, má právo vysloviť rozpor s ústavou. Aj to urobil. Aj to rozhodnutie vyvolalo veľký ohlas, je k tomu rozhodnutiu už aj veľká literatúra, sú rôzne príspevky, aj jedna celá konferencia bola tomuto rozhodnutiu venovaná, vyšla už aj jedna kniha, ktorá to rozhodnutie zásadným spôsobom kritizuje. Ale v každom prípade týmto sa nám ako keby kruh uzavrel, pretože v januári 2019 rozhodol ústavný súd, že ústavný zákon je protiústavný a Národná rada po 2 rokoch vlastne rozhodla, že tak zmení ústavu, že ústavný súd nemôže posudzovať súlad ústavného zákona
s ústavou, a to práve preto, aby prekonala alebo prelomila toto rozhodnutie ústavného súdu. Prečo sa podľa mňa priklonila Národná rada k tomu formalizmu? No preto, lebo sa nevysporiadala s tým rozhodnutím ústavného súdu vecne, ale teda vecne áno, v tom mysle, že nakoniec tie zákony zmenila podľa toho rozhodnutia ústavného súdu a dneska preskúmava tá súdna rada sama tú spôsobilosť, aj keď podklady je dodáva Národný bezpečnostný úrad, ale už to nie je on ako ten, ktorý rozhoduje v tej veci, ale súdna rada, to znamená, k úprave tých zákonov došlo, ale Národná rada namiesto toho, aby pristúpila k výkonu svojej ústavodárnej právomoci tak, že nebude vytvárať situácie, ktoré by mohli zakladať konflikt, tak, alebo rozpor s materiálnym jadrom ústavy, no tak zase si to pre istotu vylúčila. Ešte jednu poslednú poznámku, pretože ja som publikoval k tomuto, keď to zmene ústavy, už aj jeden článok v Právnom obzore, v poslednom čísle, myslím, 2021, kde som sa vyjadril k tejto novele ústavy kriticky. A dávam vám do pozornosti skutočnosť, že Ústavný súd povedal v tom bode 3, že Ústavný súd je oprávnený preskúmávať rozpor noriem ústavného zákona s implicitným materiálnym jadrom ústavy a Národná rada Slovenskej republiky prijala zmenu ústavy, ktorá hovorí o tom, že Ústavný súd nerozhoduje o súlade ústavného zákona s ústavou. Ja len tak prednačujem tú myšlienku, s ktorou som prišiel. Sám som bol prekvapený, že prešla cez recenzentov v Právnom obzore, že vlastne tieto dve veci sú úplne o niečom inom, pretože Ústavný súd hovoril o skúmaní súladu ústavného zákona s implicitným materiálnym jadrom ústavy a Národná rada povedala, že nemá skúmať súlad ústavného zákona s ústavou, z čoho som vyvodil, že Ústavný súd môže aj naďalej skúmať súlad ústavného zákona s implicitným materiálnym jadrom ústavy, pretože to má podľa mňa vyššiu ústavnú silu materiálnu ako tá vlastná formálna ústava. Ale uvidíme, ako sa k tomu postaví samotný ústavný súd, pretože v tejto veci meritorne ešte nerozhodol. Úplne na záver ešte by som chcel povedať jednu poznámku. Ups. A k tomu, áno, úplne na záver by som ešte chcel povedať jednu poznámku, a to k tomu, že asi evidujete, že Ústavný súd ide, myslím, že do 12. alebo 13. júla rozhodnúť o tej referendovej otázke. Tu sa vytvára priestor preto, aby Ústavný súd sa vyjadril možno k referendu ako takému, ale otázka materiálneho jadra ústavy bude aj v tomto rozhodovaní hrať obrovskú úlohu a tak ako vnímam, alebo možno aj vy vnímate tie vyjadrenia stúpencov aj odporcov, možnosti takejto referendovej otázky, obidva tábory pracujú s materiálnym jadrom ústavy, pretože ten jeho implicitný a relatívne široký charakter tam umožňuje nájsť argumenty aj jednému, aj druhému táboru. Vidíme, ako Ústavný súd Slovenskej republiky sa k tomu postaví. Ďakujem za pozornosť. Aj my ďakujeme za prednášku. A bola veľmi, veľmi podnetná. Mám tu veľa poznámok. Týmto si dovolím otvoriť diskusiu, môžeme to nazvať aj rozpravu. A hneď by som mala zo pár takých úvodných komentárov najprv prednáške a takisto aj k tomu, čo bolo a čo je zmyslom týchto dišput. Keď sme sa rozprávali o nejakej platforme pre doktorandov, tak sme zdôraznili, že by bolo fajn stretávať sa na pravidelnej báze a to z toho dôvodu, že napomáha nám to cibriť našu argumentáciu v prípade vlastných dizertačných prác. A preto dnes sme boli pozvaní, aby sme sa pozreli na nejaké prípadne naše práce, ako sa prelínajú práve s otázkou materiálneho jadra ústavy.
Preto by som začala možno takým tým prvým, ešte keď si spomínam na svoju dizertačnú prácu, kde som sa venovala princípu komplementarity v medzinárodnom trestnom práve. A okrem iného som sa tam teda zaoberala aj tým, čo všetko sa muselo zmeniť v ústave Slovenskej republiky, aby sme mohli pristúpiť k Rímskemu štatútu Medzinárodného trestného súdu. A jedna z vecí, ktorú sme museli riešiť, bola otázka extradície vlastných občanov. Takže to bolo tiež také pýtanie sa na to, že či to je taká podstatná súčasť nášho ústavného poriadku, od ktorej sa nie je možné odkloniť, či v tom čase, by sme mohli povedať, to bolo možné považovať za súčasť materiálneho jadra ústavy. Predpokladám, že toto by bola moja otázka, ak by sa táto prednáška odohrala takých 10-15 rokov dozadu. Už je to dnes trošku inak poriešené, ale sa dostanem k otázkam mojim vlastným na vašu prednášku, tak sa chcem spýtať, či máte otázky, prípadne vlastné vstupy vy ostatní. Ak áno, nech sa páči. Toto je teraz ten čas. Kým si premyslíte vlastné otázky, tak ja mám také, povedala by som, tri zásadné otázky. Prvá otázka sa týka práve zopár nesúhlasných stanovísk k rozhodnutiu 21/2014. Niektoré tie disenty poukázali na to, že je veľmi ako keby, alebo takto, že je jednoduchšie odkazovať na materiálne jadro ústavy ako na niečo, nazvime to, tajomné, a že je oveľa komplikovanejšie riešiť podstatu toho materiálneho jadra ústavy cez napríklad text právneho rámca. Tak či ste sa v tomto smere nad tým materiálnym jadrom zamýšľali, čo môže súvisieť aj s tým pre niekoho extenzívnym výkladom ústavy, prípadne či ste to riešili v nejakom publikačnom výstupe. Práve to, že naozaj niekedy v prípade implicitného materiálneho jadra ústavy je veľmi ťažké obsiahnuť nazvem to akademicky čisto jeho podstatu. To je jedna otázka. A potom, či ste sa nejak zaoberali aj metodológiou určenia materiálneho jadra ústavy? To je druhá otázka a už ešte keď mám slovo takto priamo, tak tá zákonná úprava hovorí o tom, že teda ústavný súd nemá riešiť súlad ústavných zákonov s ústavom, ale čo s možnosťou pre ústavný súd, aby riešil otázku ústavnosti napríklad s medzinárodnoprávnymi záväzkami. To je tiež istá cesta, ktorá je otvorená pre ústavný súd. Či si myslíte, že by zvažoval aj takú cestu, okrem tej, ktorej ste venovali pozornosť v obzore, že teda nie z ústavou, ale s materiálnym jadrom ústavy? Ja poviem, neviem, či má vidno a počuť, pretože práve chcem povedať, že vidím seba skôr, takže možno, že keby ste zrušili prezentáciu, iba klikli tam hore, tam je taký krížik, takže potom už budeme vidieť vás a nie vpravo hore, vedľa toho, ako je odísť s takým mikrofónikom, tak je tak. Nie, toto nie. Toto, áno, presne. Tým sa zruší. Aha. Tak, áno, už to je. Tak a už teraz vidíme vás a ja poviem ešte aj k tomu, ja poviem ešte aj k tej zmene ústavy v súvislosti so zrušením toho práva nebyť vydaný.
To je tiež jedna z vecí, ktorá sa uvádza pri ako keby pomeriavaní toho, že aké sú možnosti Národnej rady Slovenskej republiky vstupovať do ústavy. Dneska jeden z významných argumentov pri referende je to, že referendum nemožno zasahovať do základných práv a slobôd. A pričom referendum je inštitút priamej demokracie. Národná rada je ústavným orgánom ustanovenej moci, ale referendum nemôžno zasahovať do základných práv a slobod, ale Národná rada ich môže zrušiť dokonca, aj keď sú základné práva nezrušiteľné, ale nikto ich nemôže zrušiť, ale ona ich môže zrušiť, lebo jedno základné právo nám zrušila. A v tom čase sa to nejako, myslím, nevnímalo kriticky, lebo ešte nebola taká citlivosť na prístup k činnosti Národnej rady. Čo sa týka toho, že to materiálne riadlo je implicitné a že naozaj to je veľká slabina jeho vymedzenia a že potom je možné to implicitné materiálne jadro alebo to materiálne jadro nastaviť jasná vec spôsobom, že sa trošku hľadajú tie princípy, ktoré podporujú tú argumentáciu, ktorú chce človek dosiahnuť versus jeho explicitný charakter, tak ja som sa napríklad venoval porovnávaniu vyjadrenia toho materiálneho jadra aj explicitného. A niektoré tie materiálne jadra, ktoré majú aj nejaké výslovné vyjadrenie v ústavách, sú ale tak všeobecné, lebo tam je tiež riziko, že ak sa pôjde do veľmi konkrétneho výpočtu, ktorý môže v jednej veci alebo v niektorej situácii naozaj zohľadňovať rozpoloženie toho štátu, pretože ten štát, to spoločenstvo si v určitom momente tú ústavu dáva a v tom momente ich môže niečo veľmi, veľmi dôležité trápiť. Môže ich trápiť napríklad otázka mieru, lebo prekonali vojnu, ale minú plus dve generácie už táto otázka nie je na prvej 50-ke ako významu žiadneho človeka. V určitom momente rieši prekonanie totalitnej minulosti a ochranu demokratického zriadenia, rieši prekonanie monarchie a republiku. Dneska vo Francúzsku neviem, či by sa našiel niekto, kto by chcel návrat monarchie, ale chránia republiku v materiálnom jadre ústavy, aj keď tam nie je žiadna relevantná sila, ktorá by požadovala návrat monarchie, teda možno, že by tam bol väčší poriadok, ako je tam dneska, ale to explicitné jadro vzniká v určitom momente. Bol taký zaujímavý moment v americkej histórii, keď v snahe odvrátiť občiansku vojnu sa navrhovalo doplniť do americkej ústavy, že sa ponechá právomoc členských štátov regulovať, teraz tak veľmi eufemisticky bolo to otrokárstvo nazvané, a tam sa napríklad ukázala tá citlivosť toho, že v určitom momente to vyjadrenie nejakej konkrétnej veci v tej ústave môže vyriešiť nejakú situáciu, ktorá v tom štáte bola, alebo možno, že aj vážnu situáciu, ako hrozbu, povedzme, občianskej vojny. Ale už o ďalšiu generáciu, nebo aj dve generácie, už ten hodnotový systém spoločnosti je niekde úplne inde. Preto aj tie materiálne jadra explicitné vyžadujú veľmi, veľmi, veľmi široký výklad, napríklad to české tiež princípy demokratického a právneho štátu, aj keď tam ide Český ústavný súd oveľa tak striktnejšie a oveľa viac tak užšie, ako išiel Slovenský ústavný súd v roku 2017. A pri tej metodológii, teda tým som chcel povedať, že áno, ten implicitný charakter materiálneho jadra je jeho slabé miesto. Nie je dneska možno na stole lepšia definícia, ale by sme len povedali, že princípy demokratického a právneho štátu, to by nás znova vrátilo do toho, že niekto ich musí definovať. A pravdepodobne by to bol len ústavný súd vo veci, ktorú by on rozhodoval. Neviem, či by sme vedeli na úrovni ústavy nájsť text, ktorý by bol taký, že obstojí aj v dobe, obstojí niekoľko rokov, ako až generácií, ľudských myslím, nie ústavných, ale ľudských generácií. A pri tej metodológii, no v tom roku 2017 bolo vidno, že ústavný súd volil takú metódu, že ako keby, nechcem povedať, že zhrnul, ale zosumarizoval všetko, k čomu sa už kedykoľvek v minulosti za 20 rokov vyjadril, že to je nejaká hodnota, tak to tam všetko zapojil. Ja keď som sa snažil vymedziť v mojej monografii to materiálne jadro ústavy, tiež som sa snažil vychádzať z toho, že som
v texte, alebo prechádzal text ústavy a snažil som sa z môjho vnímania identifikovať ustanovenia, o ktorých som pokladal, že sú také, že ak by sa tieto zmenili, tak sa zásadne zmení štát. Lebo a potom som tam aj vytvoril tú teóriu ako keby tej vnútornej hierarchie, lebo jasná vec, nie každý zásah do ústavy je teraz smrteľný pre ten štát, ale tie, ktoré ak sa zmenia, tak už nemôžeme ďalej hovoriť o tom istom charaktere štátu. A to, že ten štát by formálne zostal ten istý, je iná vec, ale materiálne by sa v tom štáte niečo zmenilo. A zase, tak ak by to bola vôľa toho parlamentu, tak OK, a otázka je, či by mala na to legitimitu. Je prístup aj ústavných súdov, ale aj parlamentov k formovaniu toho, alebo nachádzaniu, vymedzovaniu, obhajovaniu toho materiálneho jadra ústavy veľmi rozdielny, ale potom sú také štáty, ktoré to jednoducho úseknú. Naozaj v tej ústave povedia, že nemôže to ústavný súd vôbec, alebo najvyšší súd preskúmávať. A uvidíme, kam sa dostane tento ústavný súd, keďže tam došlo ku generačnej výmene novej generácie sudcov ústavného súdu. A čo sa týka tých medzinárodných záväzkov, aj toto podľa mňa by tam mohlo hrať rolu, ale ja si myslím, že ide zatiaľ ústavný súd cez toho, že najprv hľadá tie domáce dôvody alebo skúma tie a potom až potom ide možno na nejakú širšiu argumentáciu. A aj keď mnohé veci sú s týmito medzinárodnými záväzkami aj v ústave Slovenskej republiky previazané, alebo v tých hodnotách, pretože my ich tiež neberieme úplne odnikadiaľ, ale rámcujeme ich vlastne do toho prostredia takého nejakého západného štátu 21. storočia, nemyslím len európskeho, ale celkovo západného sveta 21. storočia, tam ten základný hodnotový rámec je veľmi, veľmi, veľmi podobný. Ďakujem veľmi pekne. A čo sa týka, vrátim sa ešte predsa to, čo zaznelo ako prvé, hovorím, že 10-15 rokov dozadu, ale áno, v tom čase, keď sa riešila extradícia, tak sa zdôrazňoval rozdiel medzi tým, že sme mali vydávanie občanov inej štátnej moci a rozdiel voči tomu, že máme vydávanie občanov medzinárodnej súdnej inštancii. Mm-hmm. Takže to bol taký teoretický... Mm-hmm. Hej. Akceptovateľný spôsob, prečo sme tú príslušnú časť, teda ústavnú normu, boli schopní a ochotní dať preč z ústavy. Hej. Pozerám, že zatiaľ sa nikto nehlási, teda neviem, či sú ďalšie otázky. Som naozaj zvedavá, ako sa s aktuálnou situáciou vyporiada náš ústavný súd, spomínali ste v úvode aj Indiu, obdobne to má aj Taliansko. Tiež tam riešili zo pár takých vecí a taliansky ústavný súd sa nechal počuť, že teda môže vyhlásiť to, že nemá ako keby právomoc sa k tomu vyjadriť, tak takúto ústavnú úpravu môže vyhlásiť za protiústavnú a spravil to, takže áno, sú štáty, kde sa už takéto pokusy zo strany, či už zákonodárnej alebo vládnej moci, riešili a záleží potom od ústavného súdu, ako sa s tým vyporiada. Tá obava je, ja vás reagujem, že tá obava je prirodzene z každej strany. Ak nemáme vytvorený mechanizmus, ktorý by limitoval parlament, je tu obrovská obava, že parlament môže prijať akýkoľvek ústavný zákon, ktorý akokoľvek zasiahne do toho ústavného usporiadania. Na druhej strane aj tá právomoc ústavného súdu prirodzene je citlivá, pretože teraz on by mohol negovať vôľu parlamentu. A ja tiež osobne napríklad v tomto kontexte skôr cítim tú silu na strane Národnej rady z hľadiska jej silnej legitimity. A potom je ešte tretia otázka, ktorú bude musieť vyriešiť ústavný súd dnes, že ako nám to materiálne jadro vstupuje do toho, že sú tu občania, ktorí majú v referende o niečom rozhodnúť. A tiež jedna z vážnych otázok, ktoré bude musieť ústavný súd vyriešiť, je, že ak možno, že pripustíme otázku o skrátení volebného obdobia Národnej rady, ale tak neviem, ako rozhodnú, potom môžeme pripustiť, že v tom referende sa zase bude rozhodovať úplne že o čomkoľvek. Sú tam nejaké obmedzenia, základné práva, slobody, dane, odvody a štátny rozpočet, ale je možné aj v tých otázkach základných práv a slobod široko vykladať ústavu, aj ťahať
a tam do toho vstupujú tie medzinárodné dohovory alebo medzinárodné zmluvy o základných právach ešte silnejšie ako pri iných témach, ale aj tie majú svoj nejaký výklad, lebo to extrémne sa dajú akokoľvek vyložiť aj iné veci, kde je to riziko, že potom referendum sa znova zmení na nástroj, ktorým rozhodneme o niečom, o čom sme nechceli rozhodnúť. Ale to riziko sa javí, že je väčšie dnes zo strany Národnej rady, pretože naozaj to, čo je objektívna pravda, vidíme to v Slovenskej republike, že dosiahnuť zhodu 90 poslancov nie je nejakým spôsobom ťažké. Toto nám nevytvára efektívnu prekážku alebo ochranu teda toho ústavy. Áno, to, čo sa nám zdalo možno niekedy ťažko predstaviteľné skôr, to je na strane ústavného súdu, kde ich je menej, takže otázka problému súdneho aktivizmu, tak teraz aktuálne riešime skôr aktivizmus parlamentný. Veľmi zaujímavá prednáška, tak neviem, kolegyne, kolegovia, či téma materiálneho jadra ústavy nerezonuje naprieč vašim disertačným prácam, alebo naprieč vašim disertačných prác. Takže nechávam ešte chvíľku priestora na otázky. Kolegovia, ktorí sa prihlásili s aktívnym príspevkom a takisto so záujmom o publikačný výstup, žiaľ, pozerám, že nie sú prítomní, takže nebudem v tomto smere dávať slovo, ale stále priestor na otázky na pána prodekana, ktoré sa týkajú materiálneho jadra ústavy, a nemusí to byť teda iba Slovenskej republiky, ale vieme, aký je ten priestor a ako to rezonuje aj vo vzťahu k nemeckému ústavnému súdu. Tak tých možností na otázky tam je. Pozerám ale, že žiadna otázka. Áno? Ja len doplním, že prirodzene, že my musíme brať do úvahy aj veci, ktoré napríklad v Nemecku v tom ústavnom systéme fungujú oveľa silnejšie ako v slovenskom, a to je aj nejaká kultúra, je to aj nejaká slušnosť. To znamená, že mnohé veci by v tom Nemecku nedošli tak ďaleko, aby povedzme nebude musel spolkový ústavný súd do toho zasahovať, aj pretože sú tam také mimoprávne, mimoústavné, spoločenské, kultúrne zábrany, ktoré by povedzme zabraňovali tomu spolkovému snemu ísť na hranu alebo za hranu toho materiálneho jadra v článku 79 odsek 3 základného zákona. Aj to umožňuje široký výklad, ale tiež skôr si myslím, že by tam ani nebola snaha ísť na nejaký takýto širší výklad. A tam tiež v tom Nemecku sú také tie stupne o tom, ktoré majú dosiahnuť to, že aby takýto zákon vôbec ani len nebol schválený, aby nebol ani podaný, aby nikto ani nešiel s týmto úmyslom do zmeny základného zákona. To znamená, tam tá potreba, aby spolkový ústavný súd bol viac, tá koncovka je slabšia ako v Slovenskej republike. Pričom paradoxne máme za sebou už 30 rokov, takže dalo by sa povedať, alebo dalo by sa, že už tu máme vytvorené aj my také tie mechanizmy nejakého seba obmedzovania, ale ukazuje sa, že nie. Môže to súvisieť aj s ich historickou skúsenosťou. Ste nazvali tie mimo právne zábrany, sú inak nastavené. Hej. To je jeden z ďalších faktorov, ktoré by bolo potrebné brať do úvahy. Ale u nás to tiež inak súvisí s historickou skúsenosťou, pretože my máme historicky polilegálnu ústavu od Prvej republiky. Všetky boli polilegálne, aj dokonca aj za Slovenského štátu bola polilegálna ústava. Takže my zase tú tradíciu také trošku dekompozície tej ústavy a zvýrazňovania tej formálnej stránky, čo tak posilňuje ten parlament v tom, že on môže v extrémnom prípade zasiahnuť aj do tej podstaty štátu. To je tiež, bohužiaľ, naša ústavná tradícia. No, asi ju neprekonáme. S nadčasom. No, myslím, že nie. Dobre, tak pozerám, že žiadne ďalšie otázky. V
prípade záujmu samozrejme je možné ich poslať dodatočne. Ako som v úvode avizovala, táto prednáška bude zverejnená online, takže potom pošleme aj príslušný link, kde to bude možné pozrieť si potom, ako bude otitulkovaná aj anglickými titulkami. Nemáme žiadnu otázku, tak pán prodekan, máte možnosť posledného slova, nie že by ste boli. Ja, ďakujem za slovo. Ešte niečo doplniť. Ja by som ešte chcel vyzvať teda kolegov, ktorí sa prihlásili, že ak práve že po dnešnom dni začnú na niečím uvažovať a stihnú to v rozumnom čase dať do nejakej podoby, ktorá by mohla byť uverejnená alebo publikovaná vo výstupe z tohto stretnutia, tak je tiež podľa mňa takáto možnosť a plus, že rozmýšľame nad niečím zaujímavým, čo by sme mohli potom zase na jeseň alebo od novom akademickom roku uskutočniť, aby sme v tomto pokračovali. Ďakujem pekne. Takže toto je výzva do budúcnosti. Ja iba doplním časový aspekt. Ak by ste mali nejaké publikačné výstupy, tak poprosím do konca tohto mesiaca, ako som uviedla, aby sme to vedeli následne spracovať. Ďakujem pekne ešte raz a všetkým prajem pekný deň. Ostaňme zdraví. Dovidenia. Ďakujem, dovidenia.